posledných mesiacoch na mňa vyskočili rôzne videá z Oravy na Instagrame. Tie videá boli nielen krásne v tom zmysle, že ukazovali pekné veci a udalosti z môjho regiónu, ale boli najmä v tom krásne, že mi ukázali, že naše tradície, naša viera v Boha, naša kultúra a naša spoločnosť stále niekde existujú. A toto je okrem iného dôvod, prečo som konzervatívec. Lebo ešte máme miesta, kde sa vôbec dá niečo konzervovať ako konzervatívec. A toto je presne za čo bojujem. Drahí bratia a sestry, vitajte v jednej z najväčších gorálskych obcí na Slovensku. Jedným z podstatných znakov gorálskej duše je viera v Boha. Viera živá, ktorá sa odovzdáva osobným príkladom, najmä v našich rodinách. Svedectvo takejto hrdinskej viery nám ukazuje náš rodák, Gorál a nezabudnutelný biskup Ján Vojtašák. Nech toto naše spoločné stretnutie pri oltári nás povzbudí vo vďačnosti a v jubilejnom roku diecézy obnoví a inšpiruje našu horlivosť za Pána. Ešte raz, Vitojče. Nie je to absolútne nádherné, kvôli tomu som konzervatívec. Ak neviete, tak to slovo pochádza z latinského conservare, čo znamená zachovať, udržiavať alebo aj zachrániť. Ja chcem nielen udržiavať túto vieru a tieto tradície, lebo Slováci, a v tomto prípade Gorali, sú jediní ľudia, z ktorých táto kultúra vychádza a ktorí tieto tradície môžu pokračovať. Cigán, Ind alebo Uzbek by toto nikdy nemohli, aj keby mali istú vieru a žili by na istom mieste. Lebo identitu tvoria dva hlavné faktory. Krv a pôda. Keď jedna z tých vecí chýba, tak potom nemôžeš mať tú identitu. A ja toto cítim ako Slovák žijúci v zahraničí. Ja nie som pravý Slovák a neviem, či vôbec môžem byť pravým Slovákom, lebo som celé moje detstvo žil niekde inde. Samozrejme, že táto téma nie je tak ľahká a nedajú sa tie veci presne definovať, ale kvôli tomu sa nemusíme hodiť o zem a vzdať sa nášho dedičstva. Ďalšiu vec, ktorú by som chcel udržiavať, vlastne nie udržiavať, ale zachrániť, je regionálna kultúra a etnické menšiny na Slovensku. Každé 2 týždne strácame na svete jednu reč. Tieto stratené reči nie sú oficiálne reči, ako angličtina, slovenčina, taliančina a tak ďalej, ale sú to prevažne regionálne reči. Toto sa hlavne deje v miestach, kde je alebo bola veľká rozmanitosť, takže Afrika, Amerika a Ázie, ale vlastne všade na svete. Aj u nás v Európe sme mali reči alebo máme reči, ktoré sú ohrozené alebo pred nejakou dobou vymreli. Toto nie je kvôli nejakému genocídu, ale je to kvôli globalizmu a urbanizácii, ktorá viacej menej vychádza z globalizmu. Samozrejme, že tam je ešte pár viacej faktorov, ale toto sú tie hlavné 2 faktory podľa mňa. Toto celé som vysvetľoval v mojom videu o nacionalizme. V globalizme víťazí najsilnejšia strana, čo častokrát býva väčšina. Preto bola globálna reč kedysi latina, lebo Rímska ríša bola taká mocná a vplyvná, že latinu priniesla celému, vtedy známemu svetu a preto sa používala viacej ako 2000 rokov. Ale potom sme našli nový svet a prišla silnejšia krajina a bola to hlavne Veľká Británia. Chápete asi, čo chcem povedať? Ale toto sa netýka len celého sveta, ale aj jednotlivých krajín. Keď Slováci boli pod Uhorskom kráľovstvu, tak väčšina hovorila maďarsky. A tá moc a tie inštitúcie boli maďarské. Keď niekto chcel byť úspešný, musel vedieť po maďarsky. No dobre, ale už nie sme pod Uhorskom a máme vlastný štát. Ale tu príde ďalšia vec, a to je tá urbanizácia. Lebo urbanizácia ti dá podnet ísť preč. Niekde na dedine už nie je toľko práce, ako kedysi bolo, a preto musíš ísť niekam do mesta, lebo v mestách sú tie peniaze. Boh vie, koľko goralov dneska žijú niekde v Krakove alebo v Bratislave. Ďalšia vec je dôležitosť tej kultúry. V dnešnej dobe je dôležitá štandardná slovenčina, lebo sa učí na školách, sa s ňou všade ľahko dohovoríš a kvôli tomu ju aj počuješ všade. Mladí ľudia proste nevidia dôvod hovoriť svojim regionálnym nárečím, lebo rodičia a starí rodičia im budú aj tak rozumieť. Keď ideš niekam na Slovensko, tak počuješ hlavne tých starých hovoriť regionálnym nárečím. A toto platí aj pre goralštinu a myslím si, že aj pre rusinštinu.
Tým, že štandardná slovenčina je dôležitejšia, tak ju aj väčšina ľudí v tomto globalizovanom svete najviac hovorí. To platí aj pre Goralov a Rusinov na Slovensku. Takže ak týmto ľudí moc na ich kultúre nezáleží, alebo ak si nájdú bežného slovenského partnera, tak budú proste s deťmi hovoriť normálne po slovensky. A to dieťa potom nebude mať šancu sa to naučiť. Poviem vám príklad mojej rodiny. Nepoznám každý detail, tak tam asi budú nejaké veci, ktoré v realite nie sú také, ako som ich povedal. Môj detko by vám to určite vedel lepšie povedať. Ale poďme k tomu príkladu. Môj prapradetko a moja prababka boli Gorali. Ale moja prababka si vzala Slováka a už nemala goralské meno. Môj detko potom síce vedel po goralsky, ale tým, že mal to slovenské meno, tak ľudia s ním často hovorili po slovensky a nie po goralsky. Môj detko si potom vzal Slovenku a s deťmi potom hovorili po slovensky. Môj otec teda nevedel hovoriť po goralsky, až kým prišiel do školy a potom sa to cez svojich kamarátov naučil. A môžete si potom predstaviť, aké to je, keď si môj otec vezme Češku a odsťahuje sa najprv do Česka a potom do Švajčiarska. Ale ja s mojím príbehom nie som sám. Existujú tisíce Goralov a Rusinov, ktorí nejaký podobný príbeh zažili a teraz kvôli tomu neovládajú svoj vlastný jazyk. A takisto existujú tisíce, ak nie 100 000 Slovákov, ktorí toto zažili tým, že sa ich rodičia odsťahovali do zahraničia alebo si vzali zahraničného partnera. A takto potom zabudli na slovenčinu. Ale toto celé nie je tá najväčšia hrozba. Najväčšia hrozba je migrácia. Najprv musíme toto poraziť a až potom sa môžeme venovať obnovením našich regionálnych kultúr. Samozrejme, že to môžeme robiť v istý čas, ale boj proti migrácii je to najdôležitejšie, čo môžeme urobiť. A tým, že migrácia je obrovská téma, tak neviem všetko povedať v jednom videu. A tým, že pôjdem na mesiac na dovolenku na Slovensko a nechcem tam robiť videá, tak som sa rozhodol, že urobím taký miniseriál. Nazývam to Léto proti migrácii. Budú to 4 alebo 5 videí, ktoré sa budú venovať rôznym aspektom migrácie. Bude to vychádzať každý štvrtok od 2. júla. Toto nie je ale jediná vec. Plánujem cez prázdniny urobiť dve veci. Jedna vec je pracovať na mojom Discorde a druhá vec je, že možno na Slovensku natočím vlog a face reveal. Viacej informácií vám dám na Instagrame, tak mňa tam sledujte. A nakoniec vám chcem pustiť ďalšiu časť videa, ktoré ste na začiatku videli. Celé video má 4,5 minúty, tak ak ho chcete celé vidieť, tak ho dám do popisu.